Ahojte. Dnes vám chcem predstaviť jednoduchý tutoriál o PixInsight. Tento program na spracovanie astrofotografie je veľmi mocný a krivka učenia je naozaj značne strmá. Úlohou tohto tutoriálu nebude dopracovať sa k dokonalým obrázkom, ale hlavne o tom, ako sa rýchlo dostať k prvým výsledkom pomocou PixInsight a mať radosť z tohto úžasného koníčka. Pamätajte, výsledok spracovania je vždy na samotnom autorovi. Nezabudnite. Každý objekt na nočnej oblohe je iný, každá noc je iná, každé zobrazovacie zariadenie je iné. Najdôležitejšie je miesto, odkiaľ snímate. A preto čím tmavšia obloha, tým lepšie výsledky. Jednoduchý spôsob, ako začať s predspracovaním dát. Ako prvé si vytvoríme proces Cosmetic Correction. Nastavíme autodetekciu na horúce a studené pixle. Stlačíme trojuholník inštancia a potiahneme do boku. Tento proces potrebujeme v nasledujúcom skripte. Skript Weighted Batch Preprocessing. Začneme vkladaním jednotlivých snímok, vložíme lights a pokračujeme. Flats, darks, dark flats, keď máte bias, tak aj ten. Ja mám kameru asi 294 MC, pri ktorej bias nepoužívam. Keďže ide o jednoduchý návod, ako sa dostať k rýchlym výsledkom, nebudeme sa teraz zaoberať detailným nastavovaním jednotlivých prvkov, nakoľko prednastavenie skriptu vo väčšine prípadov funguje veľmi dobre. Click Calibration. Tieto nastavenia sú štandardne automatické, ale ja si ich pre istotu nastavujem. Klik na Flat Dark. Nastavíme na príslušnú dĺžku. Klik na Light Dark. Nastavíme na príslušnú dĺžku. Klik Cosmetic Correction Template. Vyberieme proces, ktorý sme si pred chvíľou vytvorili. Skontrolujeme CFA. Pozor, pri farebných OSC kamerách musí byť zakliknuté. Mosaic Pattern funguje aj na auto. Ale ak viete, akú bajerovú masku má vaša kamera, tak ju nastavíte. V mojom prípade je to RGB. Skontrolujeme si Show Calibration Diagram na LiDAR Flat. Klik na Post Calibration. Nastavíme Debayer na Combined RGB. Nastavíme Drizzle Configuration, klik na Enable. Scale nastavíme na 2. Môžete klik na Fast Calibration. Je určené pre veľké množstvo dát na urýchlenie času spracovania, avšak môže znížiť kvalitu spracovania. Ja ostávam bez Fast Calibration. Klik na Pipeline. Uvidíme zoznam procesov, ktoré budú nasledovať po spustení skriptu. Nastavíme Output Directory. Klik aj na diagnostiku. Keď máme všetko nastavené a v poriadku, klik Run. A teraz už záleží len od nášho hardware a množstva dát, ako dlho bude prebiehať proces. U mňa to bolo necelú polhodinu. Toto je koniec prvej časti tutoriálu na rýchle spracovanie dát v PixInsight. Keď ti toto video pomohlo, daj odber. Môžeš sa tešiť na druhú časť, kde sa budeme venovať lineárnemu aj nelineárnemu spracovaniu. Ďakujem za sledovanie a nech ťa čistá obloha sprevádza.